Video, čaute, na prechádzke. Niečo povedať. Tam sú. Poď, ukáž nám, ako pekne kráčaš. Že čo tu robíme na prechádzke. Fúka nám tu dneska celkom. Hej, on sa zasekol. Nevadí. Aj tak moc vám nechcem hentam, keďže tam kosičí. Tak vám ukážem takto, jak papa spí škatku pekne. A ako inak zase budem rada, keď mi napíšete nápady, názory a čo ma točí. Aby sme vedeli. Tak to ako ide vlak, pozrite. Krása. Tak. No. A ja viem, toto video také o ničom skoro, ale on tu len tak sedí, tak počkaj takto a ešte dáme jak chytá piškotu. Jaj, zle som hodila. Takže to moc nechytil. Ja. Ale neviem, ukážem vám takto stromy, ako sa kývajú. Tak. Počkaj. Ale počkaj, musím to aj tak nejako. Hej, on už je pripravený zase ísť preč. A ja to ešte nemám stupnuté ani nič. Tak. Hej, poď sem. Takto, ale akože jak šuchčí. Máš tam len. A k tomu vytiahneme. Povoľdáme. A tu je, že jeho menovka, že Thor. A pomekáme a zase. Ahojte, dávajte lajky, komenty, odbery, zdieľania, čokoľvek. Dáme mu ešte pekla. Ne, nedáme. Nedáme.